to umelá vec sa dostane aj do jedla, alebo taká vec, ktorá do jedla nepatrí, však zvyknutí sme. To, mne sa napríklad stalo, že mali sme pozvanú jednu polskú prekladateľku na obed, urobila som sviečkovú, uvarila som omačku, dala do misy a v nestreženej chvíli moja malinká dcéra sypala do tej omačky kornúc s klincami. A keďže klince sú ťažšie, tak klesli v tej miske na dno, ja som si to nevš... Všimala a všimla som si to až potom, keď už mala dojedené prekladateľka a na okraji taniera mala také poblizované klince. A strašne chválila, že to je výborná sviečka, ale že hlavne tá omáčka, lebo že ona nezvykne dávať gužže do omáčky, ale že keď to mi dalo takú dobrú chuť, aby som jej povedala, koľko tých klincov sypem do tej omáčky, že ona si vypíta recept. A koľko ich... Sype?